k predrečníkom v zmysle, že ten materiál bol naozaj nedostatočný. Ťažko nejak vopred zadefinovať nejaké všeobecne platné kritéria alebo parametre materiálu, ktoré by mohli byť aplikovateľné na každú situáciu. Nám ide o to, aby keď riešime nejakú vec, tak aby sme mali celkový obraz a aby sme videli súvislosti. Čo sa týka tohto materiálu, mne tam napríklad chýbala informácia ohľadom parametrov tej stavby pred zmenou a po zmene. Takisto mi chýba jasné stanovisko miestneho úradu a nejaké vyhlásenie, že tie zmeny sú v súlade s územným plánom. Bol by som rád, keby naozaj bola snaha predkladať materiály, ktoré sú komplexné. Ďakujem pekne. Možno, keby vám tie veci, čo máte do dnes chýbali na rade,